tomto videu budeme žiť 24 hodín ako Lionel Messi. Lionel Messi, meno, ktoré pozná skoro celý svet, ikona futbalu, držiteľ rekordných 7 zlatých lôb, viac než 40 trofí vrátane Ligy majstrov, Copa Ameriky a samozrejme titulu majstra sveta z roku 2022. A ukážeme si, čo všetko robí, aby ostal najlepším hráčom na svete. Takže mi nezabudnite like, odber, koment a zapni si zvonček, aby ti ďalšie video neušlo. Takže poďme sa vrhnúť na prvú Messiho aktivitu. Takže dobré ráno, je 8 hodín a prvá aktivita Messiho je, že si dá studenú vaňu lomeno sprchu. Tak ja mám aj sprchu, ale keďže mám kaďu, tak si dám studenú vanu, takže poďme sa vrhnúť na Messiho dennú rutinu. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Takže Messiho ďalšia aktivita je stretching a to robí vždy pred jeho prvým tréningom. Takže poďme sa na to pustiť. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you. Takže stretching máme ako tak už hotový a teraz sa vrhneme na ďalšiu aktivitu, ktorou je prvý ranný tréning. Takže poďme na to. Dobre, takže 9:10 cca, nepozeral som čas, sme na ihrisku. Budeme tu robiť nejaké slalomy na čas, budete aj vidieť tie časy, mám tam pripravené 3 cvičenia. A budeme robiť nejaké ikonické veci, čo Messi je v tom boh. Napríklad priame kopy budeme robiť a penalty a potom nejaký slalom a streľbu, takže poďme sa do toho vrhnúť. Takže 9:15 a teraz tu máme dribbling, slalom a bude to na čas, tak poďme sa na to vrhnúť. Takže nejaké tie prvé driblingové cvičenia máme za sebou, už iba ostávajú 2, takže teraz poďme na druhé, takže poďme na to. I shake 'em, dream and I aim high. Take a risk every time I play dice. I shake 'em up and it's snake eyes. I'm the same guy on the same grind. Busy printing money, watch the paint dry. My intuition told me through the grapevine that I'ma get rich and I ain't lying. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. Takže 9:30 a teraz ideme na penalty a bez pomoci Vikara by som to nezvládol, takže Kuba, poď sem. Toto je môj brankár, teda aj kameraman, niečo aj kameruje, takže on bude dneska chytať. Není nejaký profesionálny brankár, ale postačí to. Penalty, čo je taká neobľúbená disciplína pre Messiho, to je skôr pre Ronalda. A budem kopať 5 striel a uvidíme, koľko dám, takže poďme na to. Nechytateľná strela, pohľad. Hnusný klub. Barco najlepšie. Dajte ináč do komentárov už Barcelona versus Real. Uvidíme, že to je lepší. I shake 'em, dream and I aim high. Take a risk every time I play dice. I shake 'em up and it's snake eyes. I'm the same guy on the same grind. Busy printing money, watch the paint dry. My intuition told me through the grapevine. A je to tam, späť. Poďme na ďalšiu disciplínu. Teda aktivitu, čo sú práve kopy, takže poďme na to. Teraz tu máme oveľa ťažšiu disciplínu, čo sú práve kopy, čo je oveľa
oveľa viac lepšie pre Messiho. Takže neviem, ak mi to pôjde, neviem, ak som na to s priamými kopmi. Budem kopať 10 priamých kopov a uvidíme, keď pôjde na to. Takže som zistil, že Messi po tréningu oddychuje, čo znamená, že ja si oddychnem a potom vám poviem ďalšiu aktivitu. Som si už oddychol a to znamená, že to je koniec tohto videa, takže mi nezabudnite dať like, odber a koment a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.